čo mi povieš? No? Ale ešte mi povedz, čo si. Nie, ale... Čo? Ale nepovedz. Čo to? Ešte mi povieš niečo? Ale to... Pozri. Ale budeš čakať. No, čo? No, ale už dosť. Darcy, krásna, poď sem. No, moja krásna. Tak ťa ľúbim, moje. Nie je toto možné. Poď mi daj pusinku. Daj si pusu. Pusu. Daj ty. Prček. Ale... Zase si budeme niečo vysvetľovať. Ešte si povieme niečo. Hej? Čo to? Si ukecaná ako ženská. No? Povedz, No? ja som ženská. No? Áno. A pusu. Poď mi dať pusinku. Ty ju nevyrušuj. Imam pušku. Puču. Nie to teraz. Ale... Darcy. Brr. Poďte, daj mi. Nemíľuj teraz ty. Že ona je taká rýchla, normálne nestíha ten telefon. No. Dobre, stačilo. Musíme